Mám z toho celkom dobrý pocit. Ja som veľmi rád, že sme to dohrali tak, jak sme to dohrali, pretože boli zápasy, ktorých sme boli trošku nervózni v tej tretej tretine pri aj celkom jednoznačnom stave, ako to bolo napríklad so Spartakom, a práve preto ma to teší, že aj napriek tomu inkasovanému gólu sme spanikarili a naozaj hrali sme poctivo dokonca to, čo sme chceli, a dokázali zvíťaziť správne. Ako sa vám hralo bez trénera na lavičke? V podstate to nejak človek nemôže vnímať. Musíme sa sústrediť v prvom rade len na ten náš výkon. Takže vedeli sme, o čo ide, a myslím si, že Roman Stantin takisto s Rudom Jedlekom si zastali svoje role. Čiže neboli sme úplne bez trénerov. Zatiaľ máte bez trénera na lavičke 4 tretiny a skoro 10-1. Možno hrať trošku voľnejšie. Ja by som sa na to takto nepozeral. Myslím si, že by sme hrali takýto zodpovedný hokej, keby tréner bol, ale čiže ja by som v tom nehľadal nejaké veci, že teraz bez trénera to ide. Bolo to veľmi v šatni cez prestávku? Samozrejme, tréner tu je s nami stále, bol s nami stále okrem teda tej striedačky počas zápasu. Mal si nejaké špeciálne úlohy, keďže tréner bol na tribúne a na lade? Nie, žiadne. Proste klasika, tak ako vždy hovorím. Mali sme tam ďalších dvoch trénerov, ktorí to ukaučovali výborne. Mišo, po druhej tretine, čo vám tréner povedal pre tou treťou, keďže ste viedli? Aké ste mali od neho pokyny? Tá druhá tretina nám celkom vyšla, takže povedal, že aby sme pokračovali v tej hre, v tom nasadení, aby sme nepolavili, nepustili supera do nejakého väčšieho tlaku, aby sme stále s nimi korčulovali, napadali, keď sa dá, to nám celkom vyšlo. Bola pre tento zápas aj nejaká extra motivácia navyše, vzhľadom na to, že ste v minulom zápase prišli o ďalších dvoch hráčov? No, ja si myslím, že tá extra motivácia je to, že stále bojujeme o to play-off, čiže to musí byť dostatočná motivácia pre každého jedného z nás, čiže to je ten hlavný cieľ, aby sme zbierali body v každom zápase.